Volám sa Dominika a v druhom dýchu hrám postavu Zuzany. Zuzana je veľmi dobrý človek vnútri, je veľmi bojovná a nevzdáva sa, aj keď každý si nesieme v živote nejaké svoje problémy, tak ona sa tie problémy snaží vyriešiť a snaží sa ich vyriešiť sama. V reálnom živote by mi bola blízka Zuzana a v niektorých veciach sa s ňou asi aj stotožňujem. A tak myslím, že by sme si rozumeli, ale ja napríklad by som určite niektoré veci riešila úplne inak ako ona. Je to jej taká prirodzená hrdosť, ktorú si nepripúšťa ako keby ľudí, ale nehodnotila by som to ako vyslovene zlú vlastnosť a nie ako vyslovene dobrú vlastnosť. Hráme taký ten vzťah, ktorý lásku chce, ale kvôli okolnostiam jednej alebo druhého sa to nepodarí. Hrá sa nám spolu, myslím si, dobre. Ako pravda je, že tá technická stránka veci musí byť nejak vymyslená. Nemôžeme takto vedľa seba stáť a takto sa rozprávať. Ja som maličká a ty si vysoký zase. A tak to bude vždycky. Ale nemáme s tým problém inak. Čo? Nie, ja s tým nemám absolútne žiadny problém. No. Chcela by som divákom druhého dýchu odkázať, že dúfam, že sa im budú páčiť aj nové postavy. A určite pozerajte, bude to veľmi zaujímavé.